Čaute ľudia, môj meno je Viktor a vítam vás pri ďalšom videu a dnes si ukážeme, ako si spraviť pečené kačacie prsia s batatovým pyré a omáčkou z lesného ovocia. Ako prvé si našupem 500 g batatov. Bataty si nakrájam na menšie kúsky. Nakrájané zemiaky si dám teraz variť a vodu si osolím. Kým sa zemiaky varia, tak si pripravíme kačacie prsia. Ako prvé si narežem kožu do takejto mriežky. Čiže najprv budem rezať takto z tejto strany a potom zase naopak. No a ešte takto z tejto strany. Kačacie prsia osolím z každej strany. Z každej strany okorením. Kačacie prsie dám kožou nadol na pamicu, nech sa mi krásne dochrunkáva upečie. Keď mám kožu do zlatista upečenú, tak teraz si kačku otočím a upečiem si ju trochu aj z druhej strany. Kačacie prsie dám na plech. Prsia dám do predohriatej rúry na 160 stupňov, približne na 15 až 20 minút, podľa toho, či chcete mať také viac ružové alebo viac dopečené. Zemiaky sa mi dovárajú, kačka sa mi peče, no a teraz si pripravíme omáčku. Do panvice, ktoré mám výpek z kačce, si pridám mrazenú lesnú zmes. Prilejem trochu červeného vína. Pridám trošku soli. Pridám približne 1 podajkovú lyžicu cukru. No a už všetko len nechám prevariť a zamiešam. Omáčkom uvarenú, kačacie prsia sú dopečené, no a teraz si dokončíme pyré. Ako prvé si rozmačkám tieto zemiaky, ktoré sme pekne uvarili do mäka. Pridám kúsok masla, nechám ich sa roztopí. A nakoniec pridám úplne len trošilinku šľahačkovej smotany. Premiešam. Kačacie prsia si nakrájam na tenké plátky. Tak, ako môžete vidieť, krásne kačacie prsia upečené, kaša, omáčka hotová, takže nakoniec ju vám ochutnám. Čiže ak si chcete spraviť takéto slavnostnejšie pohostenie, niekedy v nedeľu na obed, tak si urobte tento perfektný recept. No a ak sa mi to páčilo, tak určite like, komentujte, odber, pozrite si môj Instagram, kamarov Instagram. Uvidíme sa na budúce a čaute.